ako pripraviť. Čo? Robím video recept. Čo ideš pripravovať? Čo ideš Polnenú pripravovať? kačku na orientálny spôsob s al dente risottom. To tak sa povie. Al dente, ty. Al dente to používajú na severe Talianska a tam to je na juhu. Aha. No. No. A ako bude vyzerať celkový recept, povedz nám. Čo si zatiaľ pripravil? Tam vyzerá. Takže pánvicu máme umytú, dôkladne ju utrieme. To by mohlo byť nebezpečné, keby ostala mokrá, lebo mäsko by mohlo nasiaknúť vodou a to by zmenilo úplne tú finálnu chuť toho jedla. Tu nás sa nám varia zemiačky. Vyzerá to zatiaľ veľmi chutne. To je kačička. Tu máme naporcovanú podľa všetkého kačičku už. Už je vopred pripravená. Áno. No. Si ju sám roloval do tých huriek, či je to polotová? Jaký pôvod? Je to domáce. Hej. A je to domáci produkt, dobre. U babky z dedí. Tak. Dôkladne sa pozrieme, aby ste vedeli všetci, ako sa to otvára. Ono tak stále tak starostlivo zabaví. Takto. A vidíte, a teraz treba šup. A ešte raz. Tak. Som si istá, že tu na prítomný Majkom vie, čo robí. A že to nie je pouze náhoda. Že mu to tak trvá. Tak. Trvá opatrne, aby toto Áno. sa Nepoškodili. nepoškodila kožička. Áno. Robíme si malú prestávku, pozrieme sa na zemiačky. Zemiačky nám bublu pekne, ako vidíte. Dobre, nezmenilo. No. Tu nám máme, a tu na nič nie. Tu nám máme konkurenčný recept. Na konci poradu, či jak sa to povie, pořadu, budete môcť. Kačica štrajkuje. Temperamentná kačica je tu, máme tu. No. V kuchyni je vždy dôležité ukázať jedlo, kto je tu pánom. Áno, a mať chladne